Gabčo, dobrý večer. Dobrý večer. Já vás moc zdravím. Jenom řekněte, napište nám někdo, jestli nás v pořádku slyšíte. Já si myslím, že jo, že to všechno funguje. Já se omlouvám za zdržení. Gabči říkám, že to mám do 10 minut hotový a trošku jsem se zdržela, ale ono to chvilku dalo, takže se omlouvám. Tak, Gabča je skvělá. Byla hrozně motivující v tom předchozím kurzu. Já doteď ukazuju vaše řešení s koloběžkama a jak jste se pustila do té garáže a do všeho, takže mně se to hrozně líbilo, jako myslím, že jste hrozně ty ženy motivovala v tom předchozím kurzu, mě samotnou taky, protože jsem samozřejmě se na to koukala a pak jsem to použila i u klientů, takže to byla bomba. A Gabča vám řekne něco o sobě, možná jak to mají doma postavené, jaký baví organizace, jak se k tomu dostala, máme nějaké otázky připravené. Tak Gabčo, můžete klidně říct něco o sobě. Tak, dobre. Tak ja som zo Slovenska, bývame na strednom Slovensku, mám 2 deti, teraz už skoro 11 a 13 ročné a sme doma všetci. Manžel pracuje z domu a deti sú na domácom vzdelávaní. Takže bolo pre mňa veľmi dôležité to tak nastaviť, aby som nemala pocit, že stále len upratujem. Že tým, že toľko času tu trávime, tak zo začiatku, už to je 5. rok, čo sme takto, tak zo začiatku som mala ten pocit, že to ráno začnem, ale vlastne nikdy neskončím. Takže som vedela, že to potrebujem nejak lepšie nastaviť. A aj keď teda som dostatočne zorganizovaná a mala som systém nejaký, tak stále som vedela, že to môže byť ešte lepšie. Takže ja som začala najprv s tým minikurzom jedným kuchyne, to bol ešte pred 2 rokmi, a potom minulý rok s tou predsieňou a vlastne tam som vyhrala ten komplexný kurz. No a potom som si ešte teda absolvovala aj ten kurz kuchyne, teraz čo bol v zime. Takže už máme všetko usporiadané. No a dôležité bolo pre mňa to moje prečo, lebo som to vnímala, že sa tu chcem cítiť dobre, že je to proste pre mňa veľmi dôležité, aby som mala ten pocit, že je tu upratané, že nie je to o tom, že stále len proste potrebujem niečo odkladať a zároveň, aby mi to nezabralo veľa času. Hej, že som nebola ochotná proste každý deň tomu venovať toľko času. Takže keď som to teda všetko pretriedila a nastavila, lepšie zorganizovala, tak teraz mám pocit, že veľmi málo času mi to zaberá. Keď sa ma niekto spýta, že koľko upratujem, alebo že také kamarátky, ktoré majú upratovačky, tak ja si vravím, že ja tu by ani nemala čo robiť, hej, keď ja každý deň proste to trochu robím, niečo, tak nemám pocit, že proste to je niečo, čo by som nezvládla, hej. Napriek tomu, že som doma, tak máme veľmi veľa aktivít, takže nie je to také, že ja by som teraz tomu venovala veľa času. Takže to bolo pre mňa také podstatné. Takže vaše motivace bylo to samozřejmě se cítit doma dobře a mít ten čas pro sebe, to znamená netrávit ten čas tím úklidem. A protože spousta samozřejmě žen říká, že někdy jako ty děti nespolupracují nebo manžel, jak jste si to nastavili? Jsou tam nějaké jako zodpovědnosti díky tomu? Nebo jak to vlastně jako funguje? To znamená, vy jste si to nějakým způsobem zorganizovala díky kurzům, díky sobě, díky tomu, že prostě chcete, měla jste tu velkou motivaci. A teď to funguje jak třeba s tím odstupem toho roku po tom kurzu, kdy já vím, že jste to měla hodně v pořádku, ale i tak jste docela dost třídila, procházela jste ty věci, nastavovala ten lepší uložení třeba v té garáži nebo postupně. Jak ty děti a jak ta rodina třeba fungují? Protože toho se ženy hodně bojí, jako že si tam něco nastaví, ale pak to nebude jako nikdo dodržovat. No ja som začala tým, že som im veľa o tom hovorila, že je to pre mňa dôležité, aby sme sa tu všetci cítili dobre a že pre mňa to nie je v poriadku, keď napríklad nechávajú si veci v obývačke, hej, že proste som veľa hovorila o tom, že to nie je len to, že ja teraz neviem čo so sebou, tak tu budem proste ich terorizovať, aby si veci odkladali, ale som sa im snažila
povedať to, že to prostredie nás veľmi výrazne ovplyvňuje, v ktorom sme. Hej? A že úplne inak sa cítime v priestore, kde je tých vecí veľa a máme pocit, že ani nevieme, proste tá pozornosť je taká rozptýlená, ako keď je ten priestor proste čistý a že to oni sami videli, keď sme prišli niekde, kde bolo veľa tých vecí, tak ten rozdiel, ako keď sme potom prišli domov a že to reálne vyskúšali, že je to zmena aj pre nich a chceli potom aj oni, aby sme tu mali tak, ale som im povedala, že nemôže to byť o tom, že ja to budem všetko robiť a odkladať. Takže myslím si, že tým, že aj to sami zažili. Mne sa páčilo, ja som to niekde čítala alebo počula, že ten náš domov je ako taká 3D nástenka vízií, hej, že všetko okolo nás ovplyvňuje. Čiže ak je tam ten chaos a neporiadok, takže aj my vidíme všade tie problémy a starosti a že je tam proste nejaká, môže byť až strach, hej, z toho, čo riešime. Ale že keď si tam urobíme ten poriadok, tak zrazu proste máme pocit, že vieme nájsť tie riešenia, aj že nájdeme proste, že to zvládneme. Aj tá energia proste úplne inak v tom priestore prúdi. No a ja keď som začala s tou predsieňou, tak to bolo proste úžasné, lebo my za každým, keď sme prišli domov, tak oni hovorili, že jak tu máme pekne, že ako super, že tu nemáme toľko vecí. No ale tak som im vravela, že tak začnite si aj vy do skrine odkladať tie vetrovky, keď neboli mokré napríklad, hej. Čiže to bolo super, že tá predsieň bola taká tá prvá, hej, a že my tam máme takú veľkú komodu, takže niekedy tam proste stále sme mali veci položené. No ale tým, že oni už sú starší a videli to, že to je ozaj minúta, hej, že otvoria ten šuflík a tú čiapku si tam odložia a nedajú to navrch. Takže to nebolo nič nezvládnutelné pre nich. No a takto sme potom postupovali akože v každej miestnosti, hej. A teraz napríklad ja už to ani nemusím hovoriť. A už aj v izbe proste, aj keď som ich nechala, že v izbe môžu proste teda mať ako chcú, hej, že trvala som teda na tom, že niektoré veci musia byť odložené, tak už teraz sami si proste každý večer, aj počas dňa si to už odložia a už nemusím ani to vyžadovať. Lebo vidia ten rozdiel, hej, že aké to je, keď sa ráno zobudia a majú upratanú aj tú izbu. No to je super, to zní úplně jako pohádka. Tak já doufám, že se toho taky někdy dočkám, až bude těm dětem 12-13. Já samozřejmě taky se snažím komunikovat a musím říct, že my máme taky málo těch věcí a je to jako hrozně veliký rozdíl. A i vidím, že když děti právě přijdou někde, kde těch věcí je hodně a je tam vlastně takový chaos, jako nepořádek, takže pak přijdou domů a jako ocení to i ten manžel a ocení to i ty děti a říkají, hele tyjo, mamko, my to tady máme takový jako útulný, nebo neútulný, to takový jako čistý, že to tam jako proudí ten vzduch, že to je takový jako otevřený, že prostě člověk se nekoukne a nevidí furt nějaký věci, ale že to tam má takový jako ty čistý plochy a cítí se tak jako tak líp, no. Takže já myslím, že to srovnání pak možná pro ty děti je jako hrozně důležitý, že si začnou vlastně vážit toho, co mají doma a když se s nima dokáže pak člověk jako hezky povídat a dokáže jim to, jak jste to pěkně jim řekla, tak je možná jako ten nějaký dlouhodobý úspěch. Super. Dobře, tak děkuju. O tom budu ještě přemýšlet a budu se snažit ještě najít další formu komunikace, hlavně s tím starším. A když se vrátíme teda k tomu kurzu, vy jste teda prošla tou předsíní, tam to bylo nádherný, ty změny, já si to pamatuju, krásný, já jsem tady i ukazovala vlastně, že nám vaši předsíň, takže ji viděli. Jak se vám teda ten komplexní kurz líbil? Kdyby teďka žena byla jako na pomezí a přemýšlela, jestli se do toho jako pustit, nebo se nepustit, jestli je to nějaká investice, do které chce jít, jestli na to bude mít ten čas, když už neberme v potaz třeba ty peníze, ale jestli doopravdy za těch 6 týdnů je reálná nějaká změna, nebo jak vy to vidíte? Jak byste to jako zhodnotila? No, ja som si to dala ako prioritu. Tak môj manžel vtedy nebol veľmi nadšený, lebo som niekedy ani nevarila. Ale povedala som si, že teda to chcem využiť v tomto čase tých 6 týždňov, že proste som vedela, že tá motivácia potom už nebude taká silná, hej, že aj keď som nejaké veci dala nabok, lebo proste vyžadovalo to čas, hej, že
ono nestačilo proste to 1 hodinu si vyčleniť. Hej. Jednoducho trebalo o tých veciach rozmýšľať a napríklad v takej pracovni tie všetky dokumenty, to si pamätám, že to mi veľmi dlho trvalo. No, takže je to určite veľmi dobrý spôsob, keď žena si povie, že potrebuje nejakú možno motiváciu alebo inšpiráciu, lebo ono, v podstate ja by som to možno bola schopná urobiť aj sama, hej, ale proste som to stále len odkladala, lebo nie je to úplne príjemné, hej, všetky tie veci proste robiť. Takže mne to veľmi vyhovovalo, že to bolo tak, že každý týždeň jedna miestnosť a tá členská sekcia je úplne skvelá, proste prehľadná, dá sa to tam zaznačiť, že ktoré proste sú splnené, hej, tie videá a vytlačiť zoznamy a odškrtávacie. Je to proste taký skvelý návod na to, že ako postupovať, lebo mne sa občas stalo, že som aj niečo začala robiť, ale ako keby som sa zastavila, hej, že a tu to bolo tak krásne, ste nás tým sprevádzali, že to proste bolo vidno potom aj reálne tie zmeny. No a veľmi bola dobrá aj tá podpora v skupine, aj to, že keď som videla proste nejak, ako si to iné ženy zorganizovali, alebo proste tie nápady, hej, že možno niečo by ma ani nejaké riešenie nenapadlo. Takže ja som veľmi rada a hlavne keď vidím, že doteraz nám to proste funguje, hej, aj tej pracovní šanony som proste krásne to označila, teraz manžel otvorí, hneď všetko vie nájsť, takže práve dneska niečo hľadal, tak som sa tak potešila, že to nielen ja sa v tom vyznám, ale že je to teda ozaj prehľadné. Takže ja som bola veľmi rada. Takže když to shrnu... Hej, že som bola rada kvôli tomu, že v podstate za tých 6 týždňov, tým, že som kuchyňu už mala urobenú aj predsieň, tak za tých 6 týždňov som vlastne potom mala urobený celý už dom, hej, aj vrátania, aj toho skladu. Čo som, odkedy tu bývame, to som nikdy takto netriedila. Takže pre mňa to bolo akože úžasné, a doteraz proste chodím a som z toho nadšená. Viem, že treba pravidelne triediť, aj to robím, ale tým, že som to vtedy urobila takto komplexne, hej, tak to bola proste taká veľká práca, ktorú vlastne každý deň tu vidím, hej, že niečo sa zmenilo. A když byste třeba měla vypíchnout jakoby 3 věci třeba konkrétní, aby si ty ženy dokázaly představit třeba, co jste změnila, tak třeba samozřejmě jste třídila, to je jasný, ale třeba 3 věci, které jste si z toho vzala, který teďka říkáte, jo, je to bomba, funguje to. Tak asi teda dejme tomu ta pracovna, že jo, že tam teda je vidět opravdu ten posun. Hej, no, veľa bolo takých momentov, že som si hovorila, že aha, že aj to sa mi podarilo, ale asi najdôležitejšia je tá zmena toho myslenia u mňa. Že proste aj pri tom nakupovaní, hej, že už rozmýšľam, že či mi to treba a či mám na to miesto, hej, že alebo proste mama mi chce niečo kúpiť a vravím, nekupuj mi to, ja to nemám kde dať, hej, že proste to, ako sa na tie veci pozerám aj na ten domov, že nechcem to tu mať preplnené, hej, nechcem dojsť zase do štádia, že o 2 roky budem musieť zase takto všetko triediť, hej, čiže to, že sa už úplne ináč na to dokážem pozrieť, hej, aj na to, ako na ten celok, aj to, že stále to tam mám, že sa tu chcem cítiť dobre, nechcem, aby sme toho mali veľa, čiže aj to, že menej je viac, hej, to je proste pre mňa také úplne dôležité, lebo stretávam sa s tým, že proste tie domácnosti sú fakt také prepchaté, že a vidím, že sa v tom necítim dobre. Takže ja si myslím, že hlavne to, ako teraz myslím a ako sa na to pozerám, no aj to, že som taká dôslednejšia aj v tých návykoch, hej, že keď proste to vyžadujem, tak hlavne ja potrebujem ísť tým príkladom. Takže aj keď sa mi niekedy už nechce proste tú kuchyňu, hej, alebo tú obývačku dať, ale keď si predstavím, že ráno proste prídem a že to tam budem mať čisté, tak to urobím. No a už sa stane aj to, že keď napríklad niečo mám večer, alebo nie som doma, tak prídem a už to urobí aj manžel, hej, že už proste sme si tak na to zvykli, že tú kuchyňu máme čistú.
alebo keď várime, hej, že hneď to proste všetko priebežne upratujem tým, že všetko má svoje miesto. To je pre mňa veľmi ako keby dôležité, že všetko má svoje miesto a že som venovala istý čas aj tomu, aby všetci vedeli, že čo je to miesto, hlavne keď sa niečo zmenilo, hej, že aj v tej predsieni som nejaké zmeny urobila, aj v obývačke, keď máme napríklad veľmi veľa tých spoločenských hier, hej, že, čiže to som s deťmi proste prechádzala a sme hľadali také miesto, že ako by nám to vyhovovalo, hej, že som ich do toho aj zapojila, nechcela som proste to urobiť sama, ale proste taký úplne iný teraz, z toho mám aj pocit, aj ten pohľad na to, že ako to tu máme. Takže ja myslím, že to je asi, a to aj pravidelne triediť, hej, že si uvedomujem, že keby som to nerobila pravidelne a neposúvala tie veci, napríklad oblečenie po deťoch, ja vôbec nič si nenechávam, hej, že to hneď dávam, proste posúvam. Čiže by som bola proste možno o rok alebo o 2 zase taká, hej, prehltená, keby som to nerobila. Takže... Určitě, já si myslím, že tím, jak to není jako krátký ten kurz, ale že opravdu jako 6 týdnů, že vlastně procházíte, aspoň jsem měla i tak ty reference od těch ostatních, jo, že procházíte vlastně celý ten týden každou tu místnost a je to nějaký jako proces, jsou to doopravdy ty návyky, tak podle mě si člověk pak jako uvědomí, kolik těch věcí tam měl, jestli je doopravdy potřebuje a pak si asi uvědomí, že prostě že jako nepotřebuje toho tolik, jo. To teďka dostávám furt, já jsem si vlastně uvědomila, že my toho tolik nepotřebujeme, my to stejně nevyužijem a cítím se v tom samozřejmě líp a tím, jak člověk to furt ode mě samozřejmě slyší, v každém tom videu, já to furt všude říkám, pravidelně třídit, míň věcí, prostě najít to místo, takže se to tak jako do té hlavy dostane asi líp a samozřejmě tou praxí, jak těch 6 týdnů doopravdy jako makáte, hledáte ty řešení, povídáte si s tou rodinou, že vás to nějakým způsobem samozřejmě ovlivní jako do budoucna a chcete to mít hezký a chcete si to udržet, protože jste tomu dala tu práci, že jo. Jo, takže proto já i třeba, když jezdím na té osobní organizace, tak chci, aby ty lidi to se mnou dělali, aby si tím prošli, aby do toho znovu za rok, za 2 nespadli, ale aby doopravdy prošli tím procesem a uvědomili si v hlavě, jak to jako chtějí, no. Super, tak to jsem ráda za tohleto, protože to si myslím, že jsem ráda, že to hrozně zaznělo, že vlastně vás to jako ovlivnilo. Vy samozřejmě jste byla uspořádaná už předtím, ale možná, že tohleto ještě jako dotáhlo to do konce a dalo to takovou tu třešničku na tom, že fakt to tam teď máte nastavený tak, že toho času pak není to opravdu potřeba moc na tu údržbu. No. Zajímavý. Tak, takže my jsme se už bavili, už máme 9, ale my jsme se bavili klidně, prosím, kdo máte otázky na Gabču, tak se klidně ptejte. A my jsme se teda bavili o té členské sekci, takže sama jste říkala, že to je teda přehledný, tak jenom aby ženy věděly, že vlastně to funguje stejným principem jako ten předsíň. Můžete si to tam označovat, jsou tam vlastně ty videa, návody. Já vím, že vy jste si to vždycky, Gabčo, tiskla, že jo, abyste si to mohla zaškrtávat. To si pamatuju, že jsem tam jednou to nedala, takže vím, že jsem to tam pak snad dala. Takže můžete si vytisknout a fakt jet podle plánu. Jsou tam takový zaškrtávací seznamy, takže možná, když se prostě někde zaseknete, tak si to jenom vezmete před sebe a řeknete si, jo, vlastně teď já musím pokročit tak a tak a tak. Facebooková skupina, taky jste říkala, že skvělá. Já musím říct, že ta facebooková skupina se u toho kurzu jako fakt strašně povedla, protože tam bylo spoustu aktivních žen a jakmile vlastně, jako jste byla vy, že jo, byli tam ostatní, Silva a Anička a všichni ostatní a vlastně ono to samozřejmě ty ženy motivuje proto s tím jako pracovat a já taky nevím samozřejmě všechno a nemůžu vám tam dát tu neinspirací a mně se na tom líbilo, že vy jste tam pak ukazovali vlastně fotky a inspirovali jste se navzájem, jo, a to bylo jako na tom skvělý, no. Nebo jaký jste z toho měla dojem, z tohohle? No, pre mňa to bolo také niečo, že som vedela, že v tom nie som sama, hej, že ten pocit proste, že som stala, niečo som urobila a už som proste, buď keď som dala fotky, alebo som sa išla pozrieť, ako sa to komu podarilo, hej, že to bol taký skvelý pocit, že sme sa tak aj podporovali, ale aj inšpirovali, hej, lebo no Anička mala super aj tie všetky úložné systémy a boxy, tak proste ja som ani nevedela, že
také možnosti, hej, sú. Tak Jsou. teraz zase ja tak inšpirujem, že keď niekto príde a otvorí tie moje šuflíky a ja tam mám všetko krásne. Už potom som si povedala, že keď už, tak idem do toho so všetkým, že som vymenila tie krabice, proste som to nakúpila nové, aby to bolo rovnaké, hej, že už mám proste taký pocit z toho, že aby to bolo aj pekné. Takže tá skupina proste bola niečo také, ako keby som išla s kamarátkami na kávu, tak ja som si sadla a išla som si pozerať, že kto čo pridal, že aké to majú pekné. A veľká inšpirácia to bola, ale aj motivácia, že sme sa tak povzbudzovali a niekedy ako prišlo aj na mňa, že už sa mi proste nechce, že už mám toho dosť, lebo ja som tomu ozaj veľa času venovala. Takže, ale za každým potom, keď prišiel ten pondelok a tá nová miestnosť, tak som mala proste tú silu sa znova nakopnúť. Takže tá skupina, neviem si predstaviť, že by to bolo bez toho, hej, lebo by som si tam len pozerala tie videá, ale vlastne by to bolo také, že proste je to samozřejmě lepší, no. Neocení, hej. Ani deti to tak neocenia, ako v tej skupine. Takže to bolo... Je to určitě lepší, no. No. Já jenom ještě možná, to jsem neřekla vlastně, že vlastně každý ten týden se vám načítá jeden modul. To znamená, že vy opravdu každý týden, abyste nebyli zahlcený. To znamená, já vám neotevřu všech těch 5 modulů najednou, ale vždycky jeden modul každé pondělí, protože abyste se soustředili na tu danou místnost. A to si myslím, že je jako hrozně fajn, protože samozřejmě byste měli tu tendenci koukat dopředu. Ale tady to je vždycky ten jeden modul, takže tam si myslím, že je to fajn právě v tomhletom, že víte, na co se soustředit. Já tady mám teda ještě otázku jednu. Aneška píše, schválně, co si o tom i Gabčovi myslíte. A pak už to teda budeme uzavírat, že jsem říkala do 9. Aneška píše, bude to fungovat i s malými dětmi, mám jich 5. Nejstarší je 7letá. Jsem z chaosu doma zoufalá. Vidím, jak moc to prostředí děti ovlivňuje. No, ja musím povedať, že ja som začala, keď mali deti 2 roky, že vtedy som už začala s tým, že keď sme sa aj hrali, ale aj každý večer, že sme mali veľa už takých boxov v izbe a že som ich proste viedla k tomu, aby si odkladali veci. A aj keď sme prišli zvonku, ako bolo to o tom, že ja som potrebovala ten čas na začiatku vynaložiť a byť v tom taká dôsledná, hej, že aby si proste dali tieto pánky na to miesto, aby si dokázali zavesiť, hej, tú bundičku. No ale to v predsieni sa často riešilo, že aby to bolo v tej výške, hej, že kedy dočiahnu, aby bol na to priestor alebo box na tie čiapky. Ja si myslím, že už tie deti sú schopné aj v tomto veku to robiť, ale zase, ako neviem, nemám 5 detí, hej, že či by som mala tú trpezlivosť s 5 deťmi to robiť, to neviem. Ale je to, ako keby sa mi to oplatilo, hej, že potom som videla, že za každým proste to bolo lepšie a boli už aj oni samostatnejší, hej, ale tá dôslednosť v tom je ako keby kľúčová, hej, že v tom vytrvať, no proste ja som to robila ozaj každý večer, hej, aj s tými hračkami, aj keď sme prišli zvonku, alebo keď sme niekde išli, tak proste som si vyčlenila ten čas, hej, že aby proste neostala spúšť, hej, že aby sme sa vychystali. Takže ja si myslím, že každé dieťa je iné, ale väčšina detí si myslím, že je schopných, hej, aj keď sme im my príkladom, aj keď ich s tým sprevádzame. Takže no... Ja si myslím, že tam musí byť. Keď boli deti malé, tak ja som tolerovala tie hračky v obývačke, hej, no ale teraz proste máme všade knihy, tak ešte to riešime, že ako to trošku zmenšiť, ten počet. No ale tak jasné, že ináč to vyzerá, hej, keď sú tie deti malé v obývačke a ináč, keď sú už väčšie, hej, čiže tam nejaký kútik sa dá vytvoriť, ale tiež to nemusí byť úplne všade, hej, takže... Já si myslím, že asi důležitá je ta inspirace, přesně tak. Inspirace, důslednost a doopravdy u 5 dětí mít prostě málo věcí. Čím méně věcí, tím prostě je méně chaosu a je to samozřejmě jako o hodně víc jednodušší. Ale nemůžete asi dosáhnout 100% výsledku, jo, ale pokud já jsem začala taky, když byli malí a jako já teď říkám, jo, že prostě nedodržujou ten pořádek, ale samozřejmě ty základy dodržujou, jo, a to, co už chci, je něco navíc, jo, vyndávají myčku, zandávají si boty, dávají si bundy, takže takový ten základ prostě dodržujou, protože jsou na to zvyklí od malička, třídějí od malička,
takže já myslím, že se to určitě dá. Jako nebude to třeba 100%, nebude to jednoduchý, ale je potřeba prostě si říct, že to zkusíte, je potřeba si říct, jak to chcete. No a pokud v tuhletu chvíli jste z toho zoufalá, tak já bych do toho šla a minimálně to vyzkoušela. Mně se hrozně líbilo, Gabčo, jak jste říkala, a to možná ještě řeknu ostatním, že jste tomu dala tu prioritu. To se mi moc jakoby líbilo, že prostě teď je ta šance. Teď budete mít doopravdy 6 týdnů ode mě podporu. 6 týdnů tam budete mít stejně naladěný ženy a je potřeba tomu dát prioritu. Já to samozřejmě za vás neudělám. Já vás povedu, já vás inspiruju, motivuju, ale vy musíte pak jít do té akce a pokud chcete něco změnit, tak je to doopravdy v tom, že prostě ta priorita se tomu musí dát a budete to mít vlastně všechno jako na talíři, jo, de facto. Jenom je potřeba to vzít a udělat jako ty správné kroky, i kdybyste si z těch 5 modulů měli vzít 3 a udělat třeba 3 a ty 2 si dodělat později, jo. Prostě si třeba vybrat to, co vás nejvíc trápí a do toho se jakoby vrhnout, do toho se ponořit. A on ten proces funguje stejným principem, takže vy pak si můžete dodělat ten zbytek, ale já si myslím, že to určitě stojí za to. A já ten kurz otevírám vlastně jednou ročně jenom s tou facebookovou skupinou. Vy si ho můžete koupit kdykoliv jindy, ale nemáte tam tu aktivní samozřejmě podporu. A ta aktivní podpora je prostě nejvíc. A je to právě to, co vás prostě motivuje dál. No. Dobře. Tak jo, Gabčo, chtěla byste to ještě nějak jako uzavřít, ať vás už nezdržu a ostatní? Co vás ještě k tomu napadá? No, tak teraz môžem už iba taký bonus dodať, že keďže mám ten systém v upratovaní a že to mám tak rozdelené na tie sekcie a že nikdy mi to nezabera tak veľa času, tak využívam ešte veľmi pritom aj cykličnosť, že sa riadím proste fázami cyklu a vtedy nemám pocit, že sa vyčerpávam alebo že si toho naložím viac alebo že to nezvládam. Hej? Že to je také, čo som si ako keby ja k tomu pridala, že tým, že už to mám teraz zorganizované, tak si môžem dovoliť ako keby v tých fázach, kedy napríklad nemám chuť to robiť, tak odpočívať, hej, a že využijem tú dynamickú fázu, kedy napríklad idem umyť okna, vtedy mám na to energiu a sa mi to aj chce, hej, čiže to je asi také ešte, čo som zistila, že mi veľmi funguje a vtedy nie som potom z toho taká ani vyčerpaná, ani frustrovaná, hej, že alebo ja neviem, v tej predmenštruačnej fáze sa dobre triedí, hej, čiže ja už teraz tým, že už to mám nastavené, tak veľmi dobre idem ako keby v súlade so sebou, hej, že už nemusím proste sa do nejakých vecí, ktorých nemám napríklad vtedy na to kapacitu. Super. Ale samozřejmě je tam potřeba mít ten základ, že jo? Mít to tam nastavený a pak už s tím člověk může pracovat a najednou vlastně pak se dostává úplně do jiného toho módu, kdy mu to fakt maximálně vyhovuje. To je strašně zajímavý téma. Já už to tady mám napsaný, že uděláme někdy příště rozhovor a že se budeme o tom bavit, jak to využít. Tak já zkusím pak se určitě o tom bavit, protože samozřejmě mám to taky, že jo, někdy se vám chce, někdy se vám nechce, teď se člověk musí těch 6 týdnů jako kousnout a říct si jo, udělám to, protože prostě musím začít s tím čistým štítem a pak už si to můžu nějakým způsobem nastavovat. Super. Tak jo. Tak ja určite ten kurz určite len odporúčam, pretože fakt, keby sa vám podarila aj polovica tých miestností, hej, a inokedy proste tie ďalšie, ale myslím si, že je, ako, neviem si predstaviť, hej, že keď niekto chodí aj do práce a teraz má tie povinnosti a s deťmi, asi sa nedá to urobiť na 100%, hej, alebo keď náhodou ešte nejaká choroba sa tam vyskytne. Ale tým, že tam je ten prístup, hej, ostáva, a vlastne aj tá skupina ostáva, tak si myslím, že je dobre využiť to, čo najviac sa dá, hej, a stále sa to dá dorobiť, hej, no, ale je to veľmi dobrý spôsob, ako si ten celý domov a návyky nastaviť a usporiadať, takže to odporúčam určite. Super. Tak jo, Gabčo, děkuju moc krát za vstup, děkuju